Priatelia, kamarádi, pozdravujeme všetkých. Ale dnes večer naozaj všetkých fanúšikov motoršportu a F1 zvlášť, pretože toto, naozaj toto tu dnes, je tá najsilnejšia zostava v celom Československu. Dámy a páni, prosím, pozrite sa na to. Stovky a stovky fanúšikov. Ja vám kývam a kýva vám aj Jozef Král a Richard Gonda. Ahoj. Ahojte, ahojte všetci. Tak toto je absolútne výnimočný, úžasný moment aj pre mňa osobne. Naozaj úžasná skúsenosť. Som veľmi rád, že ste si našli čas a môžete si takto exkluzívne v predpremiére vychutnať predsezóny a naozaj veľmi horúci Ice King fanúšikovský špeciál. Budeme tu mať na vás zo pár otázok, takže vaše paprče budú samozrejme aktivizované. A hneď teraz vám môžem dať na známosť veľmi dôležitú vec, že všetci, ktorí tu ste, tak získavate 10% zľavu na formulastore.sk. Zľavový kód je celkom jednoduchý IceKing. Dobre? Čokoľvek si vyberiete, čím skôr, tým lepšie kvôli skladovým zásobám a platí to až do nedele. Takže to je taký malý bonus od nás pre vás. Teraz zásadná otázka číslo 1. Všetci máme 10 prstov. Priznajte sa, koľko epizód Drive to Survive ste už dnes stihli pozrieť? Ja tiež len taký prštek maličký, len vyšiel čo? A Pepino, nula. Koľko? Počkej. Ja sa priznám, že... Ani nevíš, že to je, veď? Po 10 minútach som zaspal pri prvom. Čo si? Bolo to asi hodinu a pol dozadu. A budem si to musieť ešte raz pozrieť. No. Ale to bolo vyslovene také, že iba spraviť si chuť pred týmto nahrávaním. Aha. A trošku ma to zlomilo. Ale vyzerá to ako, že opäť veľká chuťovečka. Ríšo, už nie si najmladší, beriem. A z hodov okolností... Ja zatiaľ tu prepínam všetkých našich fanúšikov, pretože v tejto chvíli 286 kusov, strašné odpadávačky, ahoj Tobiáš. Všetkých vás vidíme, vidíme perfektné outfity, ktoré tu máte na nás pripravené. A neviem, či ste si to všimli, ale pozrite sa, aký vidriduch sa objavil v Drive to Survive. V prvej epizóde hneď tam bol Martin Trenkler z predstavovačky Racing Pointu pred minulou sezónou a o pár sekúnd neskôr sa tam objavil aj Jirka Kšenek, takže naši úžasní fotografi hneď takto a zaraz mi to urobilo teda obrovskú radosť. Ale naspäť k nášmu biznisu, počkaj, pozriem sa do ťaháku. Chalani, o týždeň je tu nová sezóna, čo hovorí váš taký vnútorný pocit? Pepa, začni, čo nás čaká a čo nás neminie? No... Já si myslím, že nás čeká teda zaprvé taková ta přechodná sezóna, čímž si myslím, že se dá vyjádřit relativně ledacos a je to hodně. Já doufám, že tam budou nečekaný trošičku zvraty ke konci sezóny, kdy uvidíme, že opravdu týmy už se budou soustředit zase na ty nový pravidla a tím by se nám to trochu mohlo míchat. Zároveň doufám i na ten start té sezóny, že by to nemusela být úplná taková ta dominance Mercedesu, na co jsme zvyklí a že Red Bull by mohl vystrkovat růžky a hlavně na co se těším úplně nejvíc a v co doufám, že tak zůstane po dobu celý sezóny, je střed pole, protože ten si myslím, že bude extrémně vyrovnaný. Ríšo, čo tvoja intuícia? Na čo sa máme pripraviť? Keďže Pepa zahrnul skoro všetko. Sorry. Ako stotožňujem sa s tým a myslím, že také tie niektoré alebo veľké otázniky intuitívne už začali. Práve toho, že bude mať po dlhej dobe Mercedes naozaj nejakého blízkoho konkurenta, aspoň tých prvých veľkých cenách. Ja dúfam, že áno, aby to pre nás všetkých bolo čo najpestrejšie. A takto, nejdem za to dávať ruku do ohňa, ale mám taký pocit, že ak tomu mal byť niekto najbližšie za posledné roky, tak alebo aká sezóna to mala ponúknuť, tak mám pocit, že to bude práve táto. A potom opäť, ako Pepa spomenul, ten záver sezóny, ktorý sa už bude smerovať k novým pravidlám, myslím si, že budú postupne na poru vyplavovať ešte rôzne také tie politické, povedzme, lakťovania, ktoré reálne prebiehajú už aj v tomto čase. Veľa z nich už prebehlo počas minulej sezóny a podľa mňa postupne sa budeme dozvedať o tom naozaj, čo všetkým za tým bolo. A na to sa naozaj veľmi teším. Je to inak jeden postreh v diskusii už od fanúšika, že
že Zoom trvá iba 40 minút. No áno, ale tá neplatená verzia, takže my sme zainvestovali, ničoho sa nebojte, nerobte si ani plány na dnešný večer, lebo bude to naozaj dlhé. A dovolte mi ešte takto úvodom vrátiť sa k predchádzajúcemu dielu, pretože máme tu pár dobrých postrehov. Napríklad Kaleb, konkrétne Kaleb, sa pýta, že kedy bude celodenný Ice King, pretože posledný diel, hodina 43 minút, ako celkom slušný masaker. Gombík 77 na Margo Lewisa Hamiltona, že by prijal, keby bolo viac testovacích dní, 8 až 10 ideálne, tak ak mu chýbajú testy, Gombík odkazuje, že má prísť na Slovensko, lebo u nás sa testuje každý deň skoro. Má to zásobu. Tak máme. Evidentne pár divákov sme vylákali, napríklad Petr Mikulecký, ale viacerí ste pýtali, že v úvode, keď ste videli iba môj ksicht, tak ste teda čumeli, že kde je sakra Pepa. Aj mne lepilo, či sa tam objaví. Nakoniec chvála Bohu, že sa objavil. No ale teraz pozor, Otto Weber, otázka páni na vás, Rišo, aj Pepa, koho je to auto, na ktorom sa testuje tie tri testovacie dni? Dáva sa automaticky tímové jednotke, strihajú si Pepa, alebo ako to je? No ono v podstate ten tým ich vymění několik. To znamená, že vlastně za tu sezónu je několik monokoků, takže ono se těžko říká, čí to auto zrovna je, protože vlastně po tom, co to auto absolvuje ten test, tak se z něj stejně všechno sundá a vlastně jakoby rozebere se do posledního šroubku a je většinou i pravděpodobný, že se nasazuje potom i klidně nový monokok a vlastně je to kvůli tomu, že většinou ty testovací auta, které se používají na ten test, tak nemají úplně všechny ty vychytávky, které oni ještě dokážou vlastně během těch 14 dnů na ten první závod připravit, takže vlastně jsou potom postavený úplně brand new, úplně ty super nový, krásný, voňavý auta, které poprvé vyjedou až vlastně v pátek před tím prvním závodním víkendem. No dobré, ale přece jen to auto, které už absolvovalo testy, má něco za sebou. Rišo, otázka na teba, ty by si uprednostnil právě ten testovací monopost, alebo by si chcel ten úplne najnovší čerstvúčky z továrne? Určite nový, ale ako Pepa už naznačil, tak ono, tie týmy sa samozrejme snažia to robiť čo najidentickejšie. Identické na 100%, tak či tak nikdy nebude, ale správne, akože jazdí sa na testoch s tým autom, ktoré je proste prvé postavené, do ktorého nechcú ešte zbytočne robiť dvakrát to isté, keď to potom budú musieť dvakrát celé meniť a vyzeralo by to aj tak celé nakoniec úplne inak. Takže asi tak. OK. Opäť otázka na našich fanúšikov. Palce hore alebo palce dole. Už ste sa zapojili do F1 Fantasy? Už ste súčasťou Ice King Championship 2021? Nevidím vaše prsty. No, tuto vidím jeden Ferrari. Palec dole. No nič, to treba dobehnúť. Okamžite na stránke a dole nájdete link. A môžete súťažiť o náš merch, teda ten víťaz ho dostane. A poďme ďalej a poďme k našej najhlavnejšej téme. A to je tých 10 najväčších otáznikov a 10 najväčších očakávaní pre tento ročník. Tak chlapci, ja to mám spísané. A moja prvá otázka. Koľko veľkých cien nás asi čaká a na ktoré sa tešíte asi najviac? Rišo, začínaš. Pevne verím, že to budú všetky, ktoré sú naplánované. Videli sme v lani, že tá COVID situácia je to niečo, čo je kvázi jediné, čo môže ovplyvniť tú sezónu teraz, lebo nemá tam byť aký žiadny iný faktor a verím, že tá situácia celkovo po celom svete sa bude postupne zlepšovať. Teším sa z toho, že tam pribudli oproti vlaňajšej sezóne opäť Zandvoort napríklad, ktorý už naozaj napríklad, keď sa konkrétne pýtaš, jeden z tých, na ktorých sa určite veľmi teším, lebo to bude niečo nové po veľmi dlhej dobe, kde budeme mať opäť veľa nových tém, veci, ktoré očakávať, na ktoré zatiaľ nemáme odpovede, týmy na ne zatiaľ nemajú odpovede a tak. A čo sa týka mestských okruhov, asi budem favorizovať Baku, myslím, že už som to aj niekde hovoril, asi aj takto v našej debate. Uh-huh. Je to zaujímavý a určite nový okruh Saudskej Arábii, ktorého už sme videli, nejaký nový taký počítačový onboard a takú tú nejakú grafickú vizualizáciu. A akože z jazdeckého, ja sa na to úplne prvýkrát pozrel, akože idem sa ho akože pripraviť sa na ne, že idem sa ho naučiť nejakým spôsobom. A je to akože sakra ťažký okruh.
Takže som zvedavý. Preteky nepredpokladám, že tam budú zaujímavé, ale to prostredie a všetko bude. No, dobre, schválne, keď si to už naťukol, tak Saudská Arábia, vidíte mapku? Vidíme. Jeddah, tá výslovnosť je rôzna v našom kraji. 27 zákrut, Herman Tilke zase pokreslil po uliciach, ale tá priemerná rýchlosť má byť na mestskú trať úplne šialená cez 252 km za hodinu. Vidíme tu aj čísla tých zákrut. Pepa, tvoj feeling z tohto nožíku alebo z tejto spinky, ako to pripomína? No je to zajímavý, musím říct pravdu. Nevím, jestli je zajímavý v dobrým slova smyslu nebo spíš v tom horším slova smyslu, ale přesně jak říká Ríšo, jezdecky to asi nebude špatný. Myslím si, ty zatáčky jsou dost atypický. Vlastně bude to důležitý tam vlastně získat nějaký takový ten rytmus na té trati, najít se tam něco podobného. Trošičku mi to připomíná ty jesíčka, trošičku Suzuku. Ale pak je to hodně roztahaný a vlastně není tam vůbec, ale vůbec jediný místo k předjíždění. A v podstatě jediná ta cílová rovinka, která si myslím, že asi taky nebude úplně jednoduchá tam předjíždět, protože když už na tom plánku, na té mapě, kterou vidíme, je tam ta vlnka, tak myslím si, že ona potom v té velké rychlosti, když potom fakt tam uvidíme ty formule, tak to bude ještě víc znepříjemňovat. Takže nevím, jestli je to úplně krok správným směrem. Určitě první rok ty závody tam budou hezký. Tomu věřím, protože je to něco nového, nepředvídatelného a týmy na to nebudou znát, vlastně, že nebudou mít informace, nebudou vědět, jak reagovat a bude to aspoň tam přinášet nějaký ten faktor té nepředvídatelnosti. Otázka je, co ty další roky a zdali ten závod tam vůbec nadále bude, takže na to se bude muset počkat každopádně, ale je to určitě fajn mít vždycky novou trať v tom kalendáři, protože to prostě zpestří celkově tu sezónu. A hlavně doufajme, lebo Formula E tam v tom kraji už absolvovala preteky a nedopadlo to úplně hvězdně, hlavně ta podiová ceremonia a nějaké ty pokusy o útok a tak dále, takže snáď se podarí, keď tam přijde kolotoč Formule 1, to všetko ustrážiť a že to bude všetko v bezpečí a naozaj to budeme vedieť užiť. My by sme boli strašne radi a držíme si palce, aby konečne boli fanúšikovia o pár mesiacov, keď už prekonáme túto, no nemôžem to povedať inak, ale debilnú situáciu. Všetkým hlavne pevné zdravie, nielen fyzické, ale aj mentálne, pretože to nie je vôbec jednoduché. Pepa, čo sú ešte také tvoje highlighty tejto sezóny? Samozrejme, okrem tvojho profi pretekania, kvôli ktorému sa budeš ulievať z našich komentátorských víkendov teda. A to je hrozný trápení, protože já jsem se strašně ještě takovým tím, že teasingem, který proběh při těch testech, že to vypadá, že vlastně teda Red Bull bude rychlej, Mercedes není tak rychlej a tak dál, tak jsem si říkal, strašně se těším opravdu na ten první Bahrajn, protože začínáme někde jinde, je to zase něco jiného. A ve chvíli, kdy to je jiný, tak vždycky ty závody jsou fajn a strašně jsem se těšil na ten první závod. No a ten mi bohužel rovnou nedopadne, protože, no bohu dík, jak se to vezme, že jo, protože budeme závodit před 12 hodinovce v Mugellu, takže tam se taky těším, což je fajn a po očku budu sledovat Bahrajn, akorát ho teda nebudu zažívat napřímo s váma, ani se Štěvem, ani vlastně s klukama, takže to mě trochu mrzí. A potom highlighty, pro mě takovej ten monotónní stejný kolečko, zas Imola, Portimao, to jsou prostě místa, na který se člověk rád vrací, ať už jako pilot, anebo opravdu, když to sledujete, protože ten pohled na to je skvělý. A i když třeba v Portimao nakonec ty závody nebyly buchví jaký, tak vlastně to všechno, co je okolo, je to něco podobného, jak kdyby to bylo v Monaku. V podstatě ta aura, taková ta duše, co to má. Monza bude určitě krásná. Takže to jsou ty tradiční tratě, které vlastně vždycky po každý vzpomínáme, když se bavíme o tom, co je to nejhezčí z toho kalendáře Formule 1. Ale naznačili jste to a v tomto se těším na ten Bahrajn, lebo většinou jsme začínali v Austrálii a to byla nejnereprezentativnější trať. Že tam jsme ani nevěděli, čo ako, nedalo se vůbec predbiehať a v tomto Bahrajn bude podle mě úplně skvělý. Ale ještě doplním k tomu prvému bodu, k prvému očekávání. Ríšo, na teba otázka. Stále to visí vo vzduchu, je sobotné šprintové preteky. Stále nepoznáme presné to znenie. Hovorí sa teda o tom, že v piatok kvalifikácia, v sobotu podľa toho poradia sa bude pretekať na 100 km. Nevie sa, či sa budú dávať body. Čo si o tom myslíš? Že je to trend Liberty Media, takého amerického prístupu k veciam, robiť z toho čo najväčšiu show. Bez ohľadu na to, či to možno je športovo správne,
Ale to som ja zatiaľ nepovedal, či to je správne alebo nie. Oficiálne by sa to malo volať teda šprintové kvalifikácie, aby sa to práve nemýlilo s tou hlavnou Grand Prix, ktorá je tá nedelná a vždycky, alebo nechcujú, dávajú si veľký pozor na to, aby neohrozili v podstate meno tej naozaj Grand Prix a víťaza toho Grand Prix. Čo tam vidím ako také pozitíva, aj keď je tam zatiaľ naozaj veľa tých nedoriešených otázok, i keď vraj teraz v najbližších dňoch, myslím, by sa nejako tak malo hlasovať a ukončiť celá tá téma tohto, že či teda áno alebo nie. Je zaujímavá tá motivácia toho, že ak som teda správne pochopil, prvý by mal mať 3 body, druhý 2 body, tretí 1 bod. Takže akoby na zahodenie by nemuselo byť, hej, bojovať v podstate aj v tých pretekoch. Na druhú stranu si myslím, že ak to majú byť teda 100-kilometrové preteky, čo by a trikrát na troch okruhoch, tak to bude znamenať nejaké 20-30 minútové preteky. A obávam sa toho, že to bude 20-30 minútový vláčik. Uh-huh. Lebo nikto nebude chcieť riskovať nejaké poškodenie auta, vypadnutie a ohrozovať v podstate tú hlavnú Grand Prix, kde sa získavajú body od 1. do 10. miesta. A samozrejme, to je to najhlavnejšie. A nehovoriac o tom, koľko otázok tam je stále s tým park ferme, ak sa poškodí auto, čo bude dovolené, zakázané, aké pneumatiky sa budú využívať. Takže takto. A ja by som chcel vidieť 20-minútové šprintové ostré preteky F1. Naozaj by som to chcel vidieť a veľmi by som sa tešil na to. Ale treba uznať to, že F1 sú vytrvalostné endurance-ové preteky. Vždy to tak bolo, vždy to tak bude a malo by to tak zostať. Takže je to také dvojsečné. Priatelia, ešte taká malá prosba. Neklikajte na hlásenie sa a podobné takéto ikonky, aby nám to náhodou nespomalovalo internet. Ja len doplním k tejto téme, že všetko nasvedčuje tomu, že dokážeme zvládnuť 23 veľkých cien v ročníku a za nás, ako celú Ice King rodinu, chystajú sa veľké veci v zákulisí, takže držme si navzájom palce, akurát, že nemôžeme ešte nič prezradiť. Takže, ale bude to veľké a už v najbližších mesiacoch, ale lebo zase to budeme musieť zmazať, zase budú volať z Talianska, zase budú problémy. Otázka číslo 2. Pepa, začínaš. Ktorý pilot to bude mať v tomto ročníku podľa teba najťažšie? Zapeklitá otázka. Já si myslím, že asi Lando Norris, popravdě. Protože, teda ten je tak napad jako první, protože už jsme se o něm i trošičku bavili vlastně v předchozích dílech, ale pořád se nějak tak vnitřně o něj bojím úplně nejvíc, protože je mi strašně sympatické, je to prostě mladý, fajn, super rychlej kluk, ale vlastně je teď v takové jako nezávidění hodné pozici díky tomu, že vlastně přišel Ricciardo super rychlej, dá se očekávat, že hlavně McLaren pojede na něj, protože je to prostě Ricciardo, přirozeně má mnohem víc zkušeností, takže nějakým způsobem už zaujal tu pozici jedničky, takže Lando Norris bude trošku potlačený oproti tomu, když tam prostě si mohli dřív dělat srandu s Carlosem Sainzem. Změní se ta dynamika v tom týmu, to je první věc. A druhá věc, díky tomu, že McLaren dostává motory od Mercedesu, tak on bude pořád ze zadu tlačený vlastně tou myšlenkou George Russella, protože George Russell je zapikaný ve Williamsu a nemá v podstatě kam jít, nedá se očekávat to, že by mohl přestoupit do Mercedesu, ta pravděpodobnost je pořád hodně malá, ale díky tomu právě Lando Norris tuhle chvíli je opravdu dost na hraně a skoro jsem nad tím tak už přemýšlel a filozofoval až jako do budoucna, do dálky, což, na co se bude muset ještě počkat, nedá se v tuhle chvíli asi z ničeho moc usuzovat, jak to dopadne, ale Schumacher versus Mazepin, pokud mladýmu Schumimu to nepůjde a Mazepin koupí teoreticky Haas, tak se tam stane vlastně, uvolní se tam jedno místo. No a myslím si, že klidně Lando Norris by potom potenciálně mohl z McLarenu utíct alespoň do Haasu, aby nějakým způsobem se zachránil tu kůži, protože oni určitě budou chtít někoho, kdo je trošičku zkušenější, než aby tam měli dva úplný nováčky. Takže, jak říkám, za mě Lando Norris. Uh-huh. Ríšo, ideš? Súhlasím a ja doplňam verziu Valtteriho Bottasa. Uh-huh. Myslím si, že toho čaká dosť ťažká sezóna. Teda, tak ako nám to zatiaľ nabráva. Samozrejme,
Vždycky veľmi záleží od toho, ako sa to celé nakopne. Ako každý jazdec dokáže absolvovať tie prvé tri, povedzme, veľké ceny a niekde sa zaradí a približne asi vie a začne na seba vytvárať nejaký tlak. Či je to tlak toho, že ste prvý a ste líder a teraz či ste tam náhodou a budete obhajovať, alebo ste v pozícii, povedzme, Lewisa Hamiltona v posledných rokoch, že sa to snažíte stále kontinuálne navyšovať, nerobiť chyby. Takže je to o tom. No a Valtteri Bottas si myslím, že skrz toho, ako sa opäť vrátim v myšlienke toho, ak v nejakej sezóne má byť niekto bližšie, tak to bude teraz Red Bull. Red Bull už bude mať v hre dve autá, predpokladám, lebo Checo Pérez si myslím, že aj na testoch to jednoducho bolo vidieť. By sa nemal tak veľmi trápiť, ako tomu boli to teraz. Rišo, nepredbiehaj, to je bod 9, dobre? K Pérezovi okay, sa dostaneme. Okay. Dobre, už zase si išiel do zbytočného súvetia. Takže ty hovoríš... Ja si myslím Valtteri Bottas práve kvôli tomu, že Red Bull bude blízko, bude pod tlakom nie iba Mercedesu a Hamiltona, tak ako si ten tlak v vocovkách robil sám posledné roky, ale bude tam už aj naozaj dosť veľký tlak zozadu od konkurenčného tímu. No, ja by som doplnil ešte toho Georgea Russella, lebo bitka o miestenku v Mercedese, teraz nevieš, či to bude v polke sezóny, či sa zase bude čakať na samotný koniec Russell v šitnom aute tretiu sezónu. A možno by som doplnil ešte jedno meno, Esteban Ocon paradoxne podľa mňa nebude v diskomfortnej situácii, lebo od neho vlastne proti Alonsovi nikto nič až tak nečaká. Že môže prekvapiť, čo je vlastne jeho výhoda. Takže asi sa zhodneme na menách Lando Norris, Valtteri Bottas a George Russell. Čo si myslia naši fanúšikovia Ice Kingu? Prosím vás, palec hore, ak môže byť táto trojica, že najťažšie v sezóne to bude mať Norris, Bottas a Russell. Palec hore, palec dole. OK. Vidím tu aj nejakých kverulantov. Dobre, OK. Tak často tam máme meno Šumy, že jo? Já si myslím, že Šumy určitě ano, akorát na druhou stranu on má obrovskou výhodu v tom, že nedá se očekávat, že by ho někdo z té Formule 1 chtěl vyhodit, že jo? Protože jméno Schumacher, ještě už ta zkratka v těch výsledcích, prostě to vypadá, to už je taková ta skoro zaručená vstupenka do další sezóny. Akorát je to samozřejmě nemilý, protože vedle sebe máte bohatýho blázna, který ještě docela je dost rychlej a navíc mu skoro patří celý tým, takže to rozhodně jednoduchý mít nebude, ale má pořád tu záložní variantu, že se může přesunout do Alfy místo Kimiho na další roky. Takže není to zase až tak špatný. Mm-hmm. Otázka číslo 3 pre následujúcu sezónu. Rýchlo, dobre počúvaj. Ako ovplyvňa pretekové stratégie mierne zmeny pravidel v oblasti podlahy a najmä nové pneumatiky Pirelli? Ja si myslím, že nejaký vplyv to, logicky to nejaký vplyv musí mať, lebo vieme, že Pirelli ako také v tej poslednej sezóne alebo v posledných sezónach veľmi bojovalo s tým, akým obrovskému stresu tie pneumatiky boli, pod akým stresom boli. Práve kvôli obrovskému prítlaku, ktorý dnes Formula 1 dokáže generovať. A samozrejme, každý by chcel viac a viac a viac. A teraz práve pravidlami sa to... Už si jak Tassler, no dobre. A viac, no. Pravidlami sa to tentokrát ceklo, čo samozrejme bude mať vplyv na pneumatiky, to je jedno, či by bola zmena alebo nezmena v tých samotných zmesiach. Bude na ne jednoducho iný tlak, budú viacej v úvodzovkách slajdovať oproti tomu, opäť trošku iný štýl energie cez ne pôjde, to znamená, že pneumatiky môžu fungovať v inom okne teplotnom, budú mať tým pádom inú degradáciu a tým pádom je to zase priestor, ktorý treba pochopiť pre inžinierov a nájsť to správne nastavenie. A teraz do toho pridáme ešte nejako pozmenené tie nové smesy pneumatík, ktoré by mali byť robustnejšie. Zatiaľ o nich v podstate až tak veľa nevieme a uvidíme asi počas sezóny, ako to naozaj, komu to možno vyhovuje viac, k tomu menej, kto k tomu rýchlejšie prispôsobil svoj setup a tak, ale myslím si, že to bude mať rozdiel a bude to mať vplyv podľa mňa na to, že ak, tak skôr tým smerom, že bude degradácia menšia, čo znamená, že bude viac jednozástavkových stratégií, si ja úprimne myslím, čo znamená možno trošku viac nudnejšie preteky častokrát. Ale nechajme sa prekvapiť. Pepa, tvoja reakcia, budú to opäť forsírované tie jedno pitstopové veľké ceny?
No je to právě strašný, že vlastně to, k čemu došel Ríšo, tak to je ten závěr, který vlastně já z toho mám celou dobu ten pocit, proč jsme sakra dělali tu změnu, komu tím prospěješ. No. Jo, ta situace vlastně se vůbec nezlepšila, jenom dostalo spoustu peněz, změnili jsme pravidla, gumy máme horší, máme menší přítlak, ale líp se nepředjíždí, to znamená, že to nevytvořilo lepší show. Jediné, co se stane, že vlastně asi ty auta teoreticky by na té trati měly tím pádem vydržet delší dobu, když teda pneumatiky mají vydržet delší dobu, máme menší příklad, tak najednou z toho prostě bude zase ten boj o to zůstat na té trati co nejdelší dobu, kroužit, dát tam jeden pit stop, bez degradace, bez možnosti předjíždění, samozřejmě i když jsou ty pneumatiky ještě opotřebený, tak zase všichni jsou ještě opatrnější, to znamená, že se nám ještě násobí ta situace toho, že se nebude předjíždět, takže takovej prostě typický příklad Formule 1, když je změna pravidel, tak ji pojďme udělat, ať je to ještě trošku horší, místo toho, aby jsme to zlepšili. Ale tak si myslím, že tato sezóna má skvělý hype a vďaka tým testom, vďaka okolnostiam, vďaka nováčikom, ale aj starej garde, to môže byť naozaj veľkolepý generačný súboj a nadväzujem práve otázkou číslo 4. Kto sa podľa vás stane nováčikom sezóny? Máme 4 kandidátov. Yuki, Mick, Nikita alebo Fernando? Ja sa hlásim první, u mňa to je jasný. Ide samozřejmě Fernando, že jo, samozřejmě Fernando, tak je to, jako myslím si, jako mladík s velkým potenciálem na to uspět konečně ve Formule 1 a něco tam zajet, ukázat nějaký schopnosti, který předváděl v těch juniorských kategoriích, takže já si myslím, že by to mohlo být Fernando. Dobré, a teraz, co se týká těch mladíků, přece jen Yuki Tsunoda teraz očaril na těch testoch a veľa testovali pomimo aj v Imole so staršou verziou monopostu a vyzerá to, že sa udomácnil v tom týme celkom fajnovo a Alfa Tauri vyzerá, že ťahá. No, áno, ja som dokonca až pred pár dňami iba natrafil práve na video s testov, ten All Access, ktorý je právo F1-tky. A úprimne, tam som bol trošku zaskočený. Ťažko povedať, či proste je to iná kultúra, je to iná mentalita. Yuki má aj zatiaľ nejaký taký ten jazykový, nejakú tú jazykovú bariéru v tej angličtine. Ale neviem, či to bolo všetko týmto spôsobené, ale cítil som nejakú takú aroganciu, ktorá mi nebola až tak veľmi sympatická. A neladilo mi to s tým, aké má to CVčko urobené, to športové, lebo to má naozaj veľmi kvalitné. Takže nechajme sa prekvapiť, koniec koncov je to tak, či tak iba o tom, ako bude sám jazdiť a čo s tým dokáže urobiť, ako rýchlo to dokáže pochopiť. Myslím si, že už som chcel povedať Toro Rosso. Alfa Tauri si myslím, že má veľmi veľa skúseností s tým, ako pristupovať a pomôcť mladým jazdcom a ich inžinieri. To znamená, to je veľmi dôležitá takisto vec, ten prísun informácií, tok tých dát a spolupráca s tými mladíkmi je iné prísť do Ferrari ako nováčik a iné do Alfa Tauri ako nováčik. Hej? Takže za mňa asi najväčší potenciál má Yuki. Čo sa týka Mika Schumachera, tam sa obávam úprimne toho, že on mal doteraz každú sezónu tú prvú do nejaké série, kde prišiel, taký pomalší mal ten rozbeh. A potom až ten druhý rok to vždycky zaklincovala a ovešal to nejakým tým titulom. A taká moja otázka je, že ako dokáže byť kompromisná, nekompromisná Formula 1 k tomuto celému, ak naozaj bude k tomu zo začiatku pristupovať trošku opatrne, tak ako to bolo v minulosti. Naopak, Mazepin si myslím, že od začiatku do toho pôjde úplne naplno, takže tam naozaj ten súboj bude veľmi zaujímavý. Za mňa z týchto potenciálne Yuki Tsunoda. OK, mám tu jeden taký super obrázok, pozrite sa na to. Všetci čakáme, kedy nám ukážu tú detskú autosedačku, ktorú má samotný Yuki, ktorý meria 159 cm. A videli sme, aká veľká nevýhoda to môže byť, keď George Russell zaskakoval konkrétne v Mercedese. Pepa, čo povedať k výške, respektíve nižke pilotov? Aký je ten najlepší parameter? No paradoxne, čím je človek menší, nebo ten pilot, tak je to samozrejme lepší. Je to opravdu tak a dřív to bolo ešte teda o to dôležitejší, pretože bol vlastne limit váhovej toho auta, tak tá váha byla hodne na hraně a všichni si museli držet opravdu přísný diety, aby vůbec se do toho vešli. A Mark Webber, Jenson Button, vždycky popisovali opravdu David Coulthard, popisovali ty drastické diety, kde museli hodně hubnout. Sám jsem to zažil na vlastní kůži, když vlastně teď mám o nějakých skoro víc jak 10 kilo víc, než když jsem závodil,
než by som zavodil. No, možná víc. Je to fakt o hodě a vlastně nerostu, jsem pořád stejný, takže opravdu to bylo hodně drastický. Takže čím jste nižší, tím je to lepší. Akorát máte nevýhodu v těch juniorských kategoriích, speciálně teď teda ve Formuli 2. Formule 3 ještě tolik ne, ale ta F2 je fyzicky hodně náročná. Tam, když jste malý, tak musíte být hodně jako statný, mít tu sílu na toto zatočit. To je jediná nevýhoda. Ve chvíli, kdy se dostanete do Formule 1, tak už vám je to úplně jedno, protože máte posilovat řízení a vlastně s tou aerodynamikou už nějakým způsobem si dokážete mnohem líp poradit. A tam je právě ta výhoda být malý. Jenomže zase je to o tom najít nějaký takový ten kompromis, potřebujete mít ty piloty, dá se říct, co nejvíc vyrovnaný. Vlastně není úplně ideální, třeba dneska složení Ocon Alonso. Alonso je pořád malej a Ocon je opravdu obrovské. Když se podíváme na to posazení jednotlivých pilotů, tak opravdu ten rozdíl, jak oni sedějí v té výšce, je vyloženě normálně okem, když se podíváte na tu fotku, tak je tam fakt velký rozdíl. A to nejenom, že je to diskomfort pro Ocona, což je jedna věc, ale tam zase tolik nevadí, protože tam máte Alonza, tak aspoň jeden je rychlej. Jenomže ve chvíli, kdy si uvědomíte, že jste inženýra, pracujete tam s tou váhou a teď se hezky naráží ještě na ten jejich obrovský airbox, to je jak vlastně Alpin stloustnul nahoře ten monopost, tak Beluga. Už to vlastně... Beluga, přesně. Tak v ten moment vlastně si říkáte, no jo, no tak dali váhu nahoru, teď ještě Ocon má zase váhu nahoře, do toho auta pořádně nevejde on a už vlastně a priori, než vůbec začal závodit, tak už je ve velký nevýhodě. To znamená, že opravdu chce to být, myslím se, nějakých 170 cm, 175 cm je dneska ideální výška v tomhle tom rozmezí se pohybovat. Všechno, co je pod, nad, už to jsou přece takový ty extrémy a ideální je prostě takový ten průměr. Ešte na margo Fernanda Alonza, priznal sa vraj kamarátovi, zverejnili to španielské médiá, že ako teda hodnotí zatiaľ tie testy a výkonnosť. Povedal, že fajn, auto je krásne, aj ide celkom slušne, ale trošku je pomalé. Takže čo sa týka ambícií Fernanda a Alpine, bude to naozaj asi obrovský boj v strede pola. Dámy a páni... Ale tak ono, prepáč, ale ono už to začína, ten Alonso, vieš? No, však jasné, no. Už je tam tá nespokojnosť, proste. Nejaký boj. GP2 stream. Priatelia, srdečne vás ešte raz vítame, ktorí ste prišli neskôr, sledujete Ice King fanúšikovský špeciál. Ešte raz si tu dáme jeden veľký záber, pretože sme nadšení. Všetky vekové, váhové, pohlavné kategórie, všetci ste tu s nami a nesmierne si to vážime. Ak viete kývať ľavou rukou alebo pravou, pokojne môžete, pretože toto sa všetko nahráva a bude to použité proti vám, OK, keby bol nejaký problém. Dostávame sa do polovice, do bodu 5 a to bude veľmi pikantná debata podľa mňa, pretože ono to ani nie je otázka, ja som to postavil takto. Scuderia Ferrari versus McLaren Mercedes. Čo na to povedať na strane Ferrari? Dáme najprv priestor Išovi, Pepa, sorry. Dobrý, díky. Na strane Ferrari máme baby zostavu. Málo sa o tom rozpráva, že mimoriadne mladí piloti a zároveň piloti, ktorí majú dokopy na svojom konte presne dve víťazstva. Leclerca. To je zostava, ktorú proste Ferrari nemalo, ja neviem, 40 rokov. A na druhej strane vyzerá byť mimoriadne hladný, ambiciózny Daniel Ricciardo. Tak čo ty na to, Rišo, hovoríš? Kto na tom bude lepšie, ako ty vnímaš Ferrari a znovu zrodenie McLarenu s Mercedesom? Opäť, bude záležieť na tom, hlavne na tom, ako tie monoposty vo finále budú vyzerať na trati. Aké budú rýchle, aké budú spolahlivé. No, jeden je červený a druhý je papajový. Áno, áno, v tomto máme teraz jasno. Lebo opäť sa dostávame k tomu, ako Ricciardo môže byť akokoľvek hladný, ale pokiaľ proste McLaren na väčšine trati bude pomalší ako Ferrari, tak s tým jednoducho nič nezmôže. Takže to je jednoducho fakt. A intuitívne opäť taký vnútorný pocit, lebo zatiaľ tých faktov veľa nemáme, z ktorých by sme mohli narábať, je ten, že McLaren na tom je trošku lepšie, respektíve na takom intenzívnejšom raste hore, stúpaní. Voči Ferrari a prakticky o Ferrari o tom aj tak až tak strašne veľa nevieme, že či sú ticho, pretože... sa po veľa dlhých rokoch uvedomili a nerobí sa až také veľké halo okolo toho celé a možno prídu tak nejako z nikade, s niečím dobrým.
alebo naozaj budú tak veľmi ovplyvnení tou minulou sezónou, bohužiaľ, pre všetkých fanúšikov Ferrari. A opäť to bude, ako Pepa začal, taký ten prelomový ročník, kedy nejako to dáme, niečo otestujeme nové a hlavne sa budeme sústrediť na ten ďalší rok. V tom prípade tam samozrejme to bude opäť výhoda veľká pre McLaren. Takže toto je taký môj pocit z toho. Myslím si, že to bude intenzívny súboj na veľa tratiach a ak si mám vopred tipnúť, tak to bude asi skôr McLaren, ktorý bude vyššie. Uh-huh. OK, Pepa, tvoja reakcia? No a budu spíš hodnotit McLaren, aby jsme zase ten díl tady mohli nechat. Takže byla by to škoda, že jo? Madonna, takže ať zhodnotím jakoby tu situaci McLarenu, jak už tato Rišo jakoby narážel. Tam jde o to, že oni mají... Zek Brown odchádza. Máme informácie. Já jsem to neřekl. Já jsem nic neřekl. A... No, jsme normálně rozhodil tady, jsem z toho nervózní. Každopádně, McLaren má krásnou budoucnost, prostě to je úžasný. A to je podle mě takový to, že vlastně to, co se děje ve Ferrari nebo v těch ostatních týmech, kterým se nedaří, je, že oni koukají těsně před sebe. A koukají tak, že vlastně odjedou jeden závod, dojedou desátý a řeknou, sakra, v dalším závodě už musíme jet aspoň pátý. Takže udělají všechny změny pro to za těch 14 dnů nebo týden, aby dojeli pátý. Oni dojedou pátý a je to docela dobrý a říkají si, super, jsme pátý. A další závod najednou zase jsou desátý, protože samozřejmě ty změny nejsou dlouhodobý a vůbec nikomu se tam nedaří vlastně nastavit nějaký program. Ještě u McLarenu je úžasný to, že oni prostě začali opravdu od toho začátku, byli na tom úplným dnu a od něj se postupně zvedají a dělají ty kroky. Myslím si, ten nejzásadnější přišel až teď, což je samozřejmě motor Mercedes. Ale je to prostě přelomový rok, kdy vlastně vy chcete do toho auta samozřejmě nainvestovat nějaký peníze, nebo musíte, abyste pochopili to, co máte, s čím pracujete. Akorát, že zase nechcete úplně tolik, protože zase další rok bude úplně jiný auto. To znamená, že oni jsou mezi takovýma mlýnskýma kolama. Ty pravčové koleno, no dobré. Kolama. Dal by som si, no. No. To, ale tak jako já taky, ale... takže kolama, jdeme ke kolům zpátky, protože musí s tím nějak balancovat. Ale prostě je tam založeno na to, že to bude dobrý a že to bude fungovat. A oproti tomu Ferrari, už jsme to nějak tak rozebírali, je tam spousta věcí, které jsou tam nedostačující. Myslím si, že základem v tuhle chvíli je, co jim prostě nejvíc bude chybět. A bude jim to chybět další minimálně 2-3 roky, než to udělají. Tak je ten větrný tunel, já to říkám pořád dokola. Oni ho nemají, používají vlastně větrný tunel Toyoty, takže to je prostě zásadní problém. První, co změnil vlastně Andrea Seidl, když přišel do McLarenu, řekl, pojďme nainvestujeme sice balík peněz, ale nainvestujeme ho do větrného tunelu a tím se posuneme. A udělal vlastně celou tu infrastrukturu, zjednodušil to a ten tým funguje a mají do budoucna krásný výhled. Myslím si, že ta sezóna teď asi i tak, i přesto přeze všechno, že vlastně procházejí takovýmhle obrovským přerodem a dá se říct, že nejsou automobilkou. McLaren je prostě mikrofirmička oproti Ferrari. To znamená, že i když nejsou vlastně dá se říct automobilku, tak je dokážou porazit. Vím, ta Ferrari má dlouhodobě stejnou stabilitu. Ten tým může být stejný. Mají finance, mají všechno. Je to vlastně jenom o té volbě toho managementu, který prostě tam dělají špatné rozhodnutí a proto se jim nedaří. A McLaren s tím oproti Ferrari s tím relativně málem, i když samozřejmě mnohem víc než na ostatní týmy, tak udělal všechno správně a stejně i pravděpodobně s tou velkou změnou motoru bude to auto rychlejší než Ferrari. Takže za mě to je prostě McLaren, který v tuhle chvíli je i takovým za mě, řekl bych, tím černým koněm do budoucna. A aby som to tak zhrnul, Ferrari proste dopláca posledné roky na absolútne zlú koncepciu, dobieha ich to s tým predným krídlom, tým nosom, nevedia tým pádom roztvoriť svoj potenciál a my sme sa vlastne teraz ocitli na konci cyklu celej tej turbo hybridnej éry, kde naozaj aj tie testy to naznačili, že tá konvergencia tých výkonov, toho vývoja bude priam naozaj, že budú to tie súboje veľmi, veľmi tesné. A to isté si napríklad myslím aj o Mercedese, že ten svoj potenciál prekročil v minulom roku a preto nemá možno až takú veľkú kapacitu, aby dokázal navýšiť svoj výkon, ale to nám ukážu samozrejme až najbližšie týždne a preteky. Voľným quickstepovým krokom sme sa dostali k otázke číslo 6, dámy a páni. Osviežte sa, dodržiavajte pitný režim. Ja vás sledujem druhým okom všetkých, nebojte sa. Pozdravujem aj našich najmladších fanúšikov. Áno, teba vidím v tom zelenom tričku s tatinom, pozeráte nás. Ahojte, ahoj.
Otázka číslo 6. Toto je taká halus, dobre priznávam. Kto sa stane nástupcom Romana Grožana a bude mať najviac trestných bodov, respektíve incidentov? Snáď nikto nepôjde s týmto cieľom do sezóny. Aj keď pri Grožanovi sme to podľa mňa už, akoby, aj to bol jeho cieľ, veľakrát som si to povedal. A ono sa to podľa mňa ani nedá trúfnúť, ako minimálne ani vyrovnať si myslím, že to nebude úplne jednoduchý. A hlavne Grožan, kdekoľvek bude, tak bude to číslo stále navyšovať podľa mňa. Takže, takto, myslím si, že okolo Mazepina, akože budeme toho počuť veľa tento rok, skrz takých kontroverzných vecí a myslím si, že aj bohužiaľ teda, možno aj takých tých natratí, za ktoré sa zbierajú nejaké penalizácie a trestné body. Videl som už aj počas testov, keď samozrejme som to nesledoval celé kontinuálne celý čas, ale zrovna som mal častokrát náhodu na to, že keď som sa na to pozrel a sedel v aute on, tak pár kiksov som tam videl, také, že niekto prechádzal okolo, buď zavadzal, alebo také drobnosti, takéto no, pochopenie prepáč, sa vzájomné natratí. Na tých testoch Mazepin najprv v tom vzduchovom pitli, keď vyšiel, tak tam skoro nabúral a potom bolo úplne, že mega drze, ako vysmia Lewisa Hamiltona. Neviem, či ste to zachytili v tej vysielačke, keď sa Lewis roztočil a Mazepin normálne s takým chichotom, že ha, skoro som nabúral do Lewisa. Takže tento chalanisko, podľa mňa tie všetky kolieska nie sú úplne na správnom mieste, ale o to pikantnejšie záležitosti nás čakajú. Druhá vec, však Haas bude vždy v tom balíku, možno bude úplne najpomalší, takže do nejakej akcie zapojený nebude, takže možno mu to odpustíme. Nezabudneme, že sme o Kevina Magnusena prišli, ktorý takisto jazdil poriadne ostro, takže pokojne, Pepa, tvoj dovetok. Já s tím souhlasím. Průšvih je, že právě Mazepin se bojím, že se do toho nezapojí právě díky tomu, že on bude daleko. Jediný, co by mohl vytvořit, když ho možná někdo bude předjíždět okolo, protože to auto asi nebude mít moc velkou rychlost a dá se očekávat, že hlavně v průběhu té sezóny první 3-4 závody ještě může být takž OK, ale potom si myslím, že se to bude jenom zhoršovat. Takže jakmile ty týmy vlastně optimalizují ty svoje nové auta. Takže z tohohle pohledu mám pocit, že Mazepin, ať je blázen jakýkoliv, tak nám tam nakonec tolik toho rozruchu asi neudělá. Maximálně, že by vytvořil něco v pedoku potom za tribunama, ale na té trati nevěřím tomu, že se k tolika šancím dostane. Leda, že by, a to je taky velká šance, oni budou bojovat v týmu. Budou bojovat s Mikem Schumacherem a budou bojovat hodně natvrdo, protože už jsme to nakousli na začátku, že tam opravdu půjde o prestiž. Protože ve chvíli, kdy Schumimu se nebude dařit, tak to bude pro něj taky hodně těžký, kdyby ho porážel právě někdo jako je Mazepin. Takže oni opravdu se tam budou muset poměřit, budou muset mít ostrý lokty, protože ty auta nebudou fungovat. Prostě oni tam budou se snažit nějakým způsobem udržet na trati a z něčeho, co není úplně ideální, dostat ten výsledek bude ještě o to těžší a navíc prostě budou už ve stejné rychlosti oba dva a budou se poměřovat v podstatě jenom mezi sebou. Takže ta šance, že by se srazili, je docela velká, takže to je tak jediný, co by se tam asi mohlo stát, ale kandidátem samozřejmě největším je Mazepin. Teraz som si uvedomil a už nám to tu niekto pripomína, že Pane Bože, čo keď toto budú zase do Ruska vysielať? Bože môj, zase to budeme musieť prestrihať. No dobre. A tak minulé to vypadávalo už rovno, víš, jak Rusáci sú rýchlejší než Italové. A hlavne, keď urobíš niečo naozaj pikantné, nezabudni to dať na Instagram. To je základ, OK? Dnešnej doby. Pozerám, povedz teraz iba, že sa dáš Sputnikom zaočkovať. Dobre, to už ani, prosím ťa, to už ani neotvár. Máme v týme úplne iného odborníka na vakcíny. Vidím, že tu máme aj nejakého štvorného fanúšika, úplná fantázia. Áno, servus, ahoj, nazdar, čau. Poďme na otázku číslo 7. A táto otázka, dovolím si povedať, že táto otázka a najmä jej odpoveď bude zaujímať drvivú väčšinu fanúšikov. Či už mu fandíte alebo nie, otázka znie. Reštartuje Sebastian Vettel svoju kariéru v Aston Martine? No. Áno. Kontrola Alt Del reštartuje, čo? Áno. Ja říkám áno. Respektive záleží na tom, co znamená restartovať. A kedy? Akože tento rok? Tento rok nie. Ja si myslím zase, že nie. Akože, ak je to taký dlhodobý, no. Keď sa na to pozrieme ako na nejakú trojročku, tak no. Poviem, že hej. Ale myslím, že tento rok sú tam obrovské očakávania. Ja mám takisto od toho dosť veľké očakávania.
Čo to znamená, ale... Rišo? Veľké očakávania na tvojej strane? Lebo pre niekoho sú to víťazstva, pre niekoho sú to pódia, pre niekoho, že len z dola z trola. Ono sa to začalo stupňovať v podstate v lani, keď to kópiou Mercedesu a tak ďalej. Každý začal mať od Strola a Pereza, od Racing Pointu proste veľké očakávania. Každý tak nejako pozeral, ako sa im bude dariť, či to naozaj bude ten druhý top tým. Teoreticky by to tak možno aj mohlo byť. A druhá vec je tá, že treba si zvyknúť byť ten top tým a vedieť takisto aj ten koncept toho auta trošku viacej pochopiť. Nedá sa, že teraz nám pristane v garáži proste nový Mercedes s Hamiltonom a sám Hamilton, keď ho nastaví niekto v garáži, tak to pôjde ináč a niekto v Mercedese tak zase pôjde inak. Takže toto je ten fakt, prečo Mercedes, teda Racing Point s tým vlani trošku bojoval, ale už to začalo stupňovať tie očakávania. A boli tam aj také tie highlighty, ktoré sme videli. Napriek tomu, že sa tam sadol Nico Hülkenberg v Silverstone do toho auta, tak zajazdil naozaj fantastické časy. Takže potenciál v tom naozaj je. Koncept, peniaze v tom týme naozaj sú. Takže to sú tie ingrediencie, ktoré sa postupne pridávajú a robia to, že na papieri by to vlastne malo všetko vyzerať veľmi, veľmi príťažlivo a veľmi úspešne. Ale potom je tam naozaj taký ten druhý faktor tej realizácie, kde sa ten tým bude musieť nejako zosúladiť, pochopiť navzájom. Sebastian Vettel sa tam bude musieť nájsť, nehovoriac o tom, že prakticky nezajazdil ešte na tých najmäkších gumách po Bahrajne kvôli technickým problémom. Takže tam je takisto dosť veľká rezerva, keď je to profík a dostane sa do toho určite rýchlo. A preto si myslím, že veľa ľudí má takéto, že Sebastian Vettel, majster sveta niekoľkonásobný, neúspešný vo Ferrari a teraz by malo prísť takéto zadozučinenie, ale nebude to tohto ročné zadozučinenie. Aspoň ja mám taký pocit. Dobre, ja teraz premostím otázkou na Pepu, že tá fanúčikovská základňa Sebastiana Vettela je obrovská, je silná, navonok nenápadná na to, že nekomunikuje vôbec cez sociálne siete, ale je veľmi obľúbený, aj vďaka svojmu zmyslu pre humor, získal 4 tituly. Ale šokujúco prehral v Red Bulle s Ricciardom, vyškolil ho Leclerc, to musíme povedať celkom otvorene vo Ferrari, nech už v uplynulej sezóne boli tie okolnosti akékoľvek. Pepa, vieš si ty predstaviť situáciu, alebo že čo by sa stalo, keby Lance Stroll jazdil na podobnej úrovni ako Vettel? Nemusel by ho ani zdolať, ale že Lance Stroll má v sebe potenciál dorovnať Sebastiana Vettela, predsa len v tom týme je domáci. Já právě z tohohle důvodu, abych se vůbec nebál tvrdit toho, že se bude jezdit až za Strolem první 2, 3, 4 víkendy, klidně, ne-li možná delší dobu. On se to bude muset naučit, ale pořád jsem přesvědčený o tom, že zrestartuje tu kariéru. Jenomže co znamená přesně ten restart, to myslím si, že nemůžeme očekávat to, že by získal titul mistra světa. To je podle mě v tuhle chvíli docela velká utopie, protože už jenom z toho pohledu, že není ani v Mercedesu, ani v Red Bullu. To jsou jediný dva týmy, které dneska mají potenciál na to získat titul. Takže a jediný dvě rychlé auta, nebo 4, dejme tomu. Ani v jednom z nich nesedí, takže tu šanci nemá. Takže za mě restart kariéry, abych viděl v tom, že věřím tomu, že Sebastian Vettel v tomto roce získá minimálně 1 až 2 pódia. Což si myslím, že bude skvělý výsledek, jelikož mám skoro pocit, že u Ferrari se tak nestane. Vůbec. To znamená, že vlastně on si relativně hodně polepší oproti tomu, v čem vlastně závodil předtím. A myslím si, že na konci roku bude Sebastian Vettel líp umístěný než oba piloti Ferrari. Takže vlastně už se dá říct, to už samo o sobě znamená, že je to zlepšení vlastně toho stavu, než ve kterým byl předtím. A jak říkám, podle mě tam z kraje těch prvních 3, 4 víkendů to bude mít těžký. Bude to těžký z pohledu toho, že samozřejmě Aston Martin v tuhle chvíli jim ublížili ty testy, chybí jim naježděný kola. A oni než pochopí to auto, než Sebastian pochopí sám to auto, tak vlastně to bude trvat. Ve chvíli, kdy se tak stane, tak teprve může přijít ta část toho takového toho učení, kdy ten tým najednou získá tu jistotu, že vědí, co dělají. On už nějak bude vidět teda, jak to auto funguje a v ten moment s tím inženýrem teprve může začít pracovat na tom, jak z toho auta dostat tu rychlost. A k tomu oni podle mě se vůbec ještě nedostali a to je podle mě do zásadní problém, na který oni budou narážet minimálně
první tři víkendy, než se to všechno zlepší. Až se to zlepší, zastabilizuje, věřím tomu, že opravdu ty výsledky můžou být velmi dobrý a můžou se zase vyšvihnout zpátky na tu takovou tu třetí pozici v týmech a zajíždět hezký výsledky, protože to auto vizuálně je opravdu na špičkový úrovni, pravděpodobně i technicky, když odebírají věci od Mercedesu. Takže ten potenciál tam je, rozšiřují tu továrnu, myslím si, že na konci roku už ta továrna opravdu bude ready a budou nachystaný na ty další roky a přesně jak říkal Rišo, ten dlouhodobý plán, tam je to zase, o to je to hezčí na ty další roky a myslím si, že ten potenciál se pořád bude zvyšovat a zvyšovat tím, jak bude postupovat čas. Inak 50 minút som tu mal vypnutú lampu, teraz som si ju zasvietil, takže chcel som vám ponúknuť aj svoje kruhy pod očami, aby ste si ich mohli vychutnať v plnej paráde. Mimochodom, je nás tu 290, stále pribúdajú ľudia, takže aj teraz ďalšieho pridávam. Úplne mega odpadávačky. Sme veľmi vďační, že ste spolu s nami a že fandíte Ice Kingu. Máme z toho obrovskú radosť. A v tých otázkach vlastne hneď pôjdeme k osmičke, ale zabudli sme na jedno meno, teda nie ja, vy ste zabudli, Carlos Sainz vo Ferrari. Čo od toho vlastne očakávať? Ja sa trošku obávam. Inak to už asi šiestý krát dnes rozprávaš. Hej, tak mám nejakú zvláštnu náladu dneska, prepáčte. Neopúšťaj sa. Od tý doby, co si řekl ten sputík na hlas, tak sa začínaš obávať. Bojím sa toho. Bojím to na rovinu. Pepa, ideš. Pepa. Ríšo, ty si premyslíš. Že tá kariéra, Pepa, že tá kariéra bude pokazená Carlosa Sainza. Ono je, akože povedzme si úprimne, že on tam tak nejako, už je relatívne dlho, tak nejako v tom Toro Rosso ešte, keď tam bol Max Verstappen a tak, nechcem povedať, že sa poneviera, lebo vždycky akože to meno sme skloňovali a vždy vedel zajazdiť dobrý výsledok. Jeho radí medzi jedného z najkvalitnejších jazdcov. Myslím si, že je to taký ten, aspoň pre mňa, taký ten akože kvázi správny športovec. Vidíte takúto, ako záleží na tej príprave, aký je, ide s neho aj nejaká pokora, ide s neho aj nejaká slušnosť, ide s neho aj ten drive taký, že chce za tým ísť. Zatiaľ pri mne nebol v top aute, aby samozrejme ukázal. Ale keď sme ho videli v porovnaní s Landom Norrisom, ktorého považujeme za superjazdca, tak vedel byť rýchlejší. Takže v ňom určite niečo je a preto práve nie je náhodou vo Ferrari vedľa Leclerca. Takže o tom nie je pochyb, že to je naozaj veľmi kvalitný jazdec. Ale vravím, vo Ferrari je tá priorita, tak či tak, alebo tá stratégia viacej trošku v prospech Leclerca dlhodobo, tá politika. A nebude to mať jednoduché, bude to opäť prvý rok. Vo Ferrari naozaj vždycky ste na očiach všetko, čo robíte. Je tam vždycky obrovská kritika, to Pepa môže asi potvrdiť zase. A obávam sa toho, že tým, tá kombinácia toho, že Ferrari sa bude trošku trápiť a opäť na niekoho to bude treba zvaliť trošku. A bojím sa toho, že to bude trošku Sainz. Bojíš sa, hej. Ja sa bojím. A mimochodom, priatelia, prosím vás, dáme takú spoločnú obrazovku, nech to má efekt. Lebo dnes je opäť výnimočný deň, okrem toho, že náš Ríško už má 27 rokov, tak dnes má meniny Joško. Prosím vás, jeden veľký virtuálny potlesk Jozefovi Královi, poprosím, a samozrejme všetkým Jozefom, nielen formulovým, srdečne pozdravím. A poďme všetci, mnoga leta. A mnoga leta. Mnoga. Dobre, Ríško, ty sa obávaj ďalej. Čo si myslí o Carlosovi Pepa? Tak já v první řadě teda moc děkuju za přání všem a já se taky obávám, abych začal teda nějak na stejnou notu. No já se ani tolik neobávám, já si jsem skoro jistý, že je to docela škoda, že vlastně Ferrari šlo cestou dvou mladíků a je to zase další taková ta, jak kdyby chtěli prorazit hlavou zeď, ale ta zeď už je dost jako tlustá, protože všechny týmy, když se na to podíváme, tak si na tom vylámali historicky zuby a všechny jejich přímí konkurenti, všichni, ať už je to Mercedes, má tam Hamilton a dá se říct u Bottase, že jo, v dnešní době oba dva super zkušený,
Red Bull vylámal si zuby na všech mladíkách, dneska je tam Perez a vlastně už za tu dobu Verstappen taky nabral spoustu zkušeností. Takže je to taková ta retrospektiva, kdy najednou ty týmy přichází na to, teď mi to s těma dvouma mladíkama nedokáže. My potřebujeme prostě mít obě super rychlý auta, to znamená jednoho zkušeného a jednoho mladého rychlého a ty dva jedou spolu ten tandem a to funguje. To si myslím, že je krásný příklad. McLaren, Ricciardo, je tam najednou Ricciardo, zase šup, dáme tam zkušenýho. A Ferrari, jasně, jdeme proti proudu, šup, dáme tam dva nejmladší piloty, skoro co jsou ve Formuli 1, a tě sranda. To mně přijde, že je právě trošičku špatně a na tom si opravdu může ať už Ferrari, nebo právě Carlos Sainz trošičku vylámat zuby, protože Leclerc už dneska je součástí Ferrari. Dá se očekávat, že i nějakou dobu ještě do budoucna bude, protože ho tam všichni mají rádi, vlastně přišel tam, zazářil, všichni se ho zamilovali a vkládají do něj ty velké naděje. I přesto, že to auto třeba nemá pořád tak velkou rychlost, tak on z něj dostane opravdu to maximum. Najednou přijde Sainz, přijde do něčeho, co nefunguje úplně ideálně a má velmi silného konkurenta vlastně v podobě a v osobě Charlesa Leclerca, takže Charles mu nenechá vůbec nic jako zadarmo, takže se dá očekávat, že minimálně v těch prvních závodech zas, když už to znáte, to auto, budete rychlejší. To znamená, že Leclerc v prvních závodech bude rychlejší než Sainz. A na Sainze bude vyvinutý obrovský tlak. A teď to bude jenom o té hlavě. Jestli dokáže vydržet 5 závodů, být, nechci říct úplně deklasovaný Leclerkem, ale myslím si, že opravdu bude tam nějaký větší rozdíl, tak když to dokáže hlavou a dokáže potom třeba ho v nějakým závodě sem tam porazit, v kvalifikaci něco, aby tam byly aspoň ty střípky, tak to nemusí být tak hrozný. Ale jinak mám obavu z toho, že jestli se nechytne fakt jakoby včas, tak to může být pro něj dost kritická sezóna. Já mám jednu takovou doplňující otázku. A teda bez ohledu na to, či máte všetci, kteří jste tu připojení, zapnuté mikrofony, alebo nie, alebo tu možnost, tak si na to odpověste každý sám. Že cítiť sa do tej role, že viete, že je to Ferrari a máte možnosť ísť do Ferrari. Ale na druhú stranu viete, že to Ferrari momentálne nie je na takej tej dobrej pozitívnej vlne. Čo by ste urobili? Lebo ako náhle tam prídete, nenastane tam nejaký proste prelom v úvodzovkách zázrak alebo niečo, že Ferrari bude naspäť tam, kde by malo byť, hore, vpredu. To znamená, že odídete stade opäť ako Vettel. On prišiel tiež do Ferrari z veľkej časti ako hrdina a po niekoľkých rokoch je obrovská mienka o ňom práve tá, že už je pozenite, hej, alebo už proste nie je taký kvalitný a tak, čo z veľkej časti nie je úplne pravda, ale je to príde taký ten vír, mediálna kritika a tak ďalej a proste pokazí vám to, dá sa povedať, kariéru a Carlosovi by mohlo. To je to, čo sa akože obávam, preto som povedal. A stále ten taký balans, to je práve na tom takéto zaujímavé, lebo stále je to Ferrari. Tak je to nepochopiteľné, čo vás strašne všetkých láka buď tomu fandiť, alebo ako jazdec pre nich jazdiť. Takže toto je také naozaj, že keď si predstavím, že byť v tej situácii, tak je to naozaj také životné rozhodnutie. Já k tomu ještě rovnou dodám, promiň Štěvo, teda jenom rychlosti. Neobávám se ničeho, ale spíš myslím si, že vlastně Sainz v tuhle chvíli má mnohem složitější pozici, než jakou měl třeba Leclerc, když šel právě do Ferrari, protože už tam byl Vettel, dá se říct trošičku jakoby zlomenej, načnutej, už po těch letech už to nebylo úplně ideální, obrovský tlak, přišel tam Leclerc a nesmím zapomínat na to, že Vettel dělal všechno pro to, aby mu pomohl. Úplně všechno mu dělal. Vlastně dá se říct, že obě vítězství, jak Spa, tak Monza, tak vlastně všechno mu zařídil. V uvozovkách samozřejmě určitě Leclerc jel v oba skvělý závody, ale z velký částky, velký podíl na to měl právě Vettel. Bez Vettela by tohleto nikdy Leclerc nevzískal a neměl by tím pádem ty dvě vítězství, o kterých se tady pořád bavíme, co oni spolu mají v tuhle chvíli, vlastně Leclerc-Sainz. Takže vlastně ta pozice, když on tam přišel do neúplně ideálního týmu, tak si vybudoval tu auru a to, že ho ty lidi měli rádi, protože najednou byl někdo lepší než vlastně Sebastian Vettel. Ne, že on by byl tak dobrý a porazil všechny ostatní, což bylo to kredo toho, když tam přesně přišel Schumi a dominoval. Takže ta pozice pro něj je v tuhle chvíli pro Sainze hodně těžká, protože nemyslím si, že Leclerc mu bude tak pomáhat, jako pomáhal Vettel Leclercovi ve své době. A za druhý,
už je to o tom, že oni musí vlastně zajíždět ty výsledky nějaký, jinak si všichni na ně budou koukat, no jo, dva mladíci nejedou úplně moc dobře, no Ferrari něco dělá špatně, nejdřív to bude tým, ale potom stejně se to přenese na ty kluky. Takže ten tlak tam bude opravdu se stupňovat a Italové jsou netrpěliví. No, zároveň musím ale pochváliť fanúšika, ktorý sa volá Michael a krásny model Ferrari teraz predvádza. Neviem, či ho nájdem vo všetkých tých okienkach, ale aktuálne je nás 292. Prosím vás, odkážte ešte kamarátom, nech sa prihlásia, aby som vyhral tú stávku, že nás bude 300, teda ak vás môžem poprosiť. Michael, kde ťa máme? Chcem vidieť ten model Ferrari. Chválim samozrejme aj prepracované viaceré pozadia, chválim vaše trička, vaše šiltovky. Naozaj vidieť, že veľmi silná formulová rodinka tu v Československu. No, otázka číslo 8, taká stručnejšia, aby som povedal, ale samozrejme pri vás dvoch sa aj obávam sa položiť tú otázku. Ha. Takže počúvajte, aké prestupové bomby očakávate v tomto roku alebo na konci roka? Iba nadviažem, že Honda bola teda riadna šleha, návrat Alonza bolo obrovské prekvapenie, prepustenie Vettela, potom prepustenie Pereza, spomína sa Williams, Renault, Robert Schwarzman asi najlepší kandidát z F2 z nasledujúceho ročníka a čo je pre mňa úplná jobovka a už som to zachytil na viacerých stránkach, Cyril Abitbol sa vraj plánuje vrátiť do F1 a dokonca ho vraj videli v Zauberi, vo Švajčiarsku, alias Alfa Romeo. To by mi teraz úplne ako jedine akurát tetovanie by nám mohol ukázať. Tak čo sú pre vás také jobovky, také veštby vyslovene? Ak môžem začať, tak ja si myslím, že teraz nemám taký úplný pocit, že by nejaké obrovské turbulencie mali nastať. Skôr si myslím, že sa to všetci budú tento rok snažiť tak nejako zastabilizovať práve pre to budúce obdobie. A opäť tak ako vždy platí to, že všetko začína od toho najväčšieho hráča. Ak by náhodou sa nastala nejaká zmena v Mercedese, alebo povedzme aj v Red Bulle, náhodou Checo Pérez nebude dobrý, urobí nejaké problémy, nejaké kiksy, niečo pokazí, tak tam opäť nastane výmena a zase tam, kto tam pôjde a tak ďalej. Čiže opäť toto sú takí tí prví dvaja, ktorí si myslím, že to budú začínať. A čo sa týka tímov, tak sa prikláňam trošku tej verzii toho, že Haas, Rusko a že tam nejaké také majetnícke, majetné, vlastnícke zmeny tak nejako môžu nastať. Uh-huh. No, tak když ja na to navážu, tak pro mňa spíš by to bolo možná trošičku jakoby väčší přání než předpověď, tak George Russell na bodech. Protože už tomu měl hodně blízko a i když úplně nevěřím tomu Williamsu podle toho pohledu na to auto, tak by mohli prostě někde nějakým způsobem fakt jako zariskovat a urvat aspoň ten bodík s Russellem, aby konečně prolomil tu smůlu. A zase by mu to trošičku dodalo něco extra při tý, jakoby, nebo do těch vyjednávacích pozic a tak, tak to možná by bylo moje takové lehké přání. Jinak, jak říká Rišo, ta sezona bude relativně stabilní, nevidím tam úplně věci, které v tuhle chvíli by se měly nějak dramaticky měnit. Aby Tebul, když přijde, tak už mi to připomíná trošičku Caterham, když budeme vědět, že by Sauber a celá Alfa Romeo měla skončit, dejte tam aby Tebula, takže doufám, že se tam neobjeví. No a uvidíme, jako takový divoký scénář by mohl být klidně, že by Tsunoda mohl nahradit Pereze na další roky. No, uvidíme. V lete si to zrekapitulujeme, to bude asi taký ideálny čas na niečo podobné. Je nás tu 298, blížime sa. Predposledná otázka a krásne teraz si mi nacentroval Pepa, číslo 9, ale má to trošku taký hĺbší význam v tom celom. Aký vplyv na majstrovský boj medzi jednotlivcami, ale aj medzi konštruktérmi bude podľa vás mať Sergio Pérez? Za mňa to bude, chytí to takú novú tvár, lebo Red Bull, ako som už spomenul aj dnes, doteraz mal vždycky iba toho jedného koňa v poli. Bohužiaľ, a ostatní, či tam bol Gasly, či tam bol Albon, jednoducho bolo minimum tých pretekov, kedy vedeli rátať naozaj strategicky s obidvomi autami, nejako si dopomôcť.
a pomôcť prípadne tej jednotke, ktorou je Max Verstappen, úplne zaslúženie a prirodzene, alebo bola v tom čase. Takže ja si myslím, že to chytí taký trošku iný nádych, tie súboje, ako sme boli vždycky, alebo za posledné roky v Red Bulle zvyknutí. A ovplyvniť to môže, ako som tiež na začiatku hovoril, myslím si, že to vie vyvolať práve na to pomalšie auto v Mercedese, väčší tlak, to znamená na Valtteriho Bottasa. A koniec koncov na Lewisa Hamiltona, lebo Bottasa takisto bude veľmi snažiť ísť. Max Verstappen je veľmi hladný ísť za tým titulom a už má na to vek a skúsenosti, ten F1-tkový vek a sezóny, ktoré tam má odjazdené. A do toho tam ide proste ďalší, niekto veľmi rýchly, a očakáva sa veľmi rýchly, Sergio Perez. A kto vie, možno to už trošku môže s Lewisom Hamiltonom taký veľký tlak. Ale opäť, to rátame s tým, že tam bude veľký tlak, možno po tretie veľkej cene, dúfam, že nie. Akože, nie, že by som nefandil Mercedesu, ale dúfam nie, akože z toho pretekárskeho športového hľadiska by to bolo napínavé, že po tretie veľkej cene sa nestane to, že a sme doma tam, kde sme boli posledné roky. Pozor, veľmi dobre hovoríš, pretože v tejto hybridnej turboére sme iba jeden jediný krát zažili vlastne súboj o titul do posledných pretekov, do posledného kola. To bol 2016 Rosberg. Dva roky predtým sa tiež rozhodovalo v Abu Dhabi, ale tam mal Rosberg technické problémy, takže nemalo to vôbec ten šmrnc. Ešte si pamätám, to sme s Pepom komentovali a so Štofim dokonca v trojici. A to je masaker, to je 8 rokov. A nehovoriac o tom, že sme nemali súboj tímov. OK, Ferrari tam malo nejaké náznaky 2017-18, ale toto je to, čo nám chýba ako fanúšikom, ako divákom, ako komentátorom, aby to bolo zrušujúcejšie. A napríklad zoberme si toho Pereza, že ja a pevne verím tomu, že bude na tom lepšie ako Gasly a Albon. Inak všimli ste si, že Albon na to celé doplatil úplne najhoršie, že Gasly je na tom ešte veľmi, veľmi fajnovo. Tak ja verím tomu, že Perez sa napríklad v tých prvých stintoch bude schopný držať vedúcej, nazvime to, trojky a bude môcť Red Bull skúšať undercuty, overcuty a zrazu sa ocitne Mercedes pod tlakom. Takže v tomto ja vidím taký prínos, okrem toho, že Perez by mal pozbierať viac bodov smerom do pohára konštruktérov. S kým ja úplne souhlasím, ešte bych k tomu dodal jediný, čoho ja sa trošičku bojím, pretože... Aj ty sa bojíš, no všetci sa bojá. My sa pořádne čeho bojíme. Nebo tak dobře, tak na co ja sa teším, tak k tomu dodám práve to, že přesně, oni dokážou vytvořit asi trošičku větší chaos, díky tomu, že tam budou mít dvě auta. Doufejme, že Perez opravdu bude mít rychlost jako Verstappen a ten Red Bull mu líp sedne. Pokud to tak bude, tak... Má to přesně takové ty dvě roviny. Jedna je velmi pozitivní tím, že to tam rozeženete a dokážete prostě útočit na ty nejvyšší pozice. Jenomže v určitý moment, vždycky ke konci toho závodu přijde to rozuzlení. Že? A kdo teda vlastně vyhraje? A když máte dvě auta na dvou různých strategiích, tak samozřejmě oni se ke konci stejně potkají. Musíte si teda říct, teda vyhraje Max, anebo vyhraje Čeko. A tam já vidím jako největší slabinu Red Bullu pro ty nadcházející nebo pro tu nadcházející sezónu. Jak oni to zvládnou, aby se nestalo něco jako a la Turecko historicky. To, aby opravdu zvládli dva horkokrevný, vyloženě horkokrevný piloty, to nebude vůbec jednoduchý, protože Vettel a Weber ve své době, no, tak to byla procházka růžovou zahradou proti těmhle dvou bláznům. Tam prostě zavřou helmu a jedou a každý z nich chce vyhrát. Dějí se, co dějí. A to podle mě bude hodně náročný, takže tam bude podle mě takový ten nejtenčí let toho, že oni, když to zvládnou z té manažerské pozice dobře a dokážou ukočírovat ten tým, vydělají na tom a dokážou útočit na ty nejvyšší příčky. Když to nezvládnou, tak to opravdu může být ještě mnohem větší průšvih, než jak to vypadalo v předchozích letech. Dobré. Ono... A vy očekáváte, že Perez bude mít nějakou klauzulu v smlouvě? Riko, kľud. Nie, tak pýtam, čo sa obávaš. V tejto chvíli to fotím. 301 účastníkov naraz. Viacerí sa tu premlali. Vidím tu viacerých, že jazdia na simulátore. Maroš Hrušovský. Ďalší tu má fantastické buchty za sebou, takže úplne už som aj vypadol. Ale blížime sa do finále, blížime sa k záveru. Otázka číslo 1. Väčšina z nás asi po testoch očakáva, že Max Verstappen bude vyzývateľom Hamiltona v boji o titul. Ale čo interne? Myslíte si, že Perez bude robiť dvojku? Lebo on s tou svojou horkou hlavou akože nezvykol byť veľmi poslušný. Ďakujem ti veľmi pekne, lebo Richo, presne áno, toto som chcel páči. Doplniť. To je akože... To je chémia.
Telepatie. A dokonca cez takto, cez Wi-Fi. Čeko sám sa vyjadril to, že ide do Red Bullu s tým, že chce byť dobrý tímový hráč. A záleží mu na tom, aby sa tímu darilo a aby dokázal byť tím konkurencii Mercedesu. Čo je logické, lebo ak ten tím nebude dobre hrať spoločne, tak jednoducho ani asi nebudú mať možnosť vyzvať ten Mercedes. A na druhú stranu, v ďalšej vete povie to, že toto je moja možno jediná a najväčšia šanca. Životná šanca doslova. Životná povedal. Šanca. Takže tam vidíte ten zápas, že on do toho pôjde a bude si to chcieť zobrať buď všetko, alebo nič, si myslím. Ale na druhú stranu treba uznať, je to iný Čeko, ktorý bol v McLarene kedysi. A je to už veľmi skúsený, veľmi rýchly jazdec. A nemyslím si, že bude robiť také úplne prvoplánové chyby. Od neho asi nebudeme vidieť. Skôr v takých tých rozhodujúcich momentoch budeme vidieť takéto to ego veľké. A to, že naozaj po tej šance bude chcieť ísť. Ja bych práve na to bych si počkal, pretože si pamatujú závod v Abu Dhabi, když za mnou prišiel, stali sme za sebou na startu a ja stál teda ešte pred ním a on říkal, hele, musíme prostě spolupracovat a pojedeme, aby jsme porazili tam ty dva před náma. Myslím si, že tam před náma startoval Maldonado a tyjo, Luca Filippi si myslím, že stáli před náma, byl třetí a on čtvrtý. A přišel za mnou a musíme spolupracovat, aby jsme na ně mohli útočit. Takže potom startuje jako v pohodě, aby jsme se tam vyšli. Říkám, jasně, tak projedeme tu první zatáčku a to. A ne, celý první kolo, víš, jako první kolo, ať to je dobrý. Říkám, jo, OK, no tak jo. Jsme se rozjeli, že jo, teď jak nějak vedle sebe do té první zatáčky. Porovnali jsme se tam dobře a v nájezdu do třetího sektoru v Abu Dhabi, když už jsme se blížili po té druhé dlouhé rovině, prásk jsem jí dostal, že jo, a říkám, tak co je, jako co se stalo. A čeko, no já jsem tě chtěl předjet, že jo, to je přesně, on zavře tu helmu a vůbec neví. Takže i to, co říká, já to vůbec nevěřím, takže to jako on řekne, já chci být spoluhráč, tady týmovej, spoluhráč, všechno bude dobrý. To zavře tu helmu a to je jedno. On prostě musí být na prvním místě anebo prostě z toho auta je většinou kajak. Inak odporúčam Beyond the Grid, opäť má novú sériu a je tam Sergio Perez s rozhovorom a vôbec som nevedel, že on má veľkú zbierku hodiniek Pepa. Že len na svadbe dostal približne 20 ako svadobný dar a dokonca za prvú svoju výplatu si kúpil hodinky, takže trošku maniak. To má inak aj Vettel. Za posledné roky vo Ferrari. Veľkú zbierku hodiniek. Ríšo, ty Beťa, Risko jeden, dobre. Ale pozor, Ríšo, ty vieš, čo máš spoločné s Vettelom? Povedz. Máte rovnakú superstitious. Nosíte mincu v pretekárskej topánke z poverčivosti. Áno. No dúfam, že mi to nepokazí. No, čakáka na hodiny. Pozor na doteraz to fungovalo, takže... Pozor na hodiny. Inak hlavne si je nevymieňte. Tak. A inak bude to výnimočná sezóna pre Red Bull a ja som si uvedomil takú, keď som to počúval, zaujímavú vec, že pre Red Bull to podľa všetkého bude sezóna rekordných domácich veľkých cien, lebo Silverstone, majú tam továreň. Rakúsko, lebo Red Bull. Japonsko, lebo Honda. Holandsko, lebo Verstappen, Mexiko, lebo Checo Perez. Takže 5 domácich veľkých cien a vidieť, že tie ambície sú v týme obrovské a vyzerá to tak, že Adrian Newey to konečne stihol a urobil a skompletizoval ten monopost včas. Priatelia, blížime sa do finále a samozrejme vo finále musíme dať priestor uradujúcemu šampiónovi, okrem toho Sirovi, Lewisovi Hamiltonovi. Takže otázka, očakávanie číslo 10. Bude táto sezóna labuťou piesňou pre Lewisa Hamiltona? Narážam najmä na skutočnosť, že by získal 8. titul, prekonal Michaela Schumachera, podpísal iba jednoročnú zmluvu a že by po tejto sezóne, aké veľké percenta dávate, aké máte očakávania, že Lewis Hamilton to zabalí, respektíve zostane? Za mňa... Vy tu už tak, akože povedzme, rok a pol asi, alebo rok, máte takú tú tému toho odchodu Mercedesu a tak ďalej. Takže keď, ale oprávnene, hej. To znamená, že niečo také, tá myšlienka tam sa prirodzene niekde visí, ale úprimne,
Nemyslím si. Toto Wolff predložil zmluvu dlhšie. Myslím si, že pokiaľ tam bude Toto Wolff, tak tam bude Lewis Hamilton. A tá druhá vec, že strategicky, keď sa na to pozriete, že ak tento rok Mercedes bude dobrý, to znamená, že on by mal byť dobrý aj tie najbližšie ďalšie 3 roky. A bola by to taká podľa mňa nevyužitá šanca pre Hamiltona urobiť akože úplne absolútny rekord v tých tituloch alebo byť stále vpredu. Takže skôr jemne, ale skôr sa viac nakláňam na to, že Hamilton bude pokračovať ďalej. Muselo by sa naozaj niečo turbulentné udiať, akože nejaký taký veľmi neplánovaný faktor. OK, Pepa. Úplně stejně, jako já nevěřím tomu, že by odešel, říkám to dlouhodobě, myslím si, že ten odchod Mercedesu je na spadnutí a svým způsobem Mercedes se z toho postupně jakoby vzdaluje vlastně z té Formule 1, ale vlastně zastupuje Ineos, tam není problém, vlastně ta majetnická struktura dneska už se změnila, vlastně Mercedes ani nemá majoritu už v tom vlastním týmu, je to Ineos, takže z velké části je to podle mě jenom jeden z těch pákových efektů, kterých oni tam se snaží dosáhnout v tom vyjednávání, ať už je to z pohledu toho tandemu, který tam dneska je, což je Wolff Hamilton, který na jednu stranu určitě Toto Wolff kope za tým a snaží se tvrdit, jakože vlastně vyjednává s Lewisem o tom, aby měl tým co nejlepší podmínky, tým versus Hamilton, ale na druhou stranu zase, když ví, že tam bude tři roky, už tam je jiný vlastník, tak stejně znáte se strašně dlouho. Wolff tráví času s Hamiltonem víc než se svojí manželkou, takže prostě... Počkej. Toto, keď zase na Reddite bude, zase to budeme muset premazávat. Keď se to Suzy dozvie... Tak to moc dobře ví, si myslím. Ale právě díky tomu... Z tohto briešku sa nepúšťajme. Dobre, OK, lebo nie všetko môžeme povedať na plnú hubu. No, hovor, pokračuj. No, ale díky tomu určite oni našli i cestu, jak tlačiť na ať už na Mercedes, nebo na jakýkoliv další vlastne partnery, nebo celkově na tú vlastnickou strukturu, aby jim poskytli dostatek toho, ty podpory na ty další roky. A to samozřejmě, když se podíváte na to, jak je ta dneska ta struktura postavená, tak když řeknete u toho boardu v Mercedesu anebo tomu frajerovi, co mu patří Ineos, který vlastně si to tam všechno tak šéfuje podle toho, co se mu zrovna líbí s tím jeho marketingovým týmem, tak mu řeknete, ale nám odchází Lewis Hamilton. A on se ptá, proč odchází? Když jsme s ním vyhráli úplně všechno, potřebujeme ho. A oni řeknou, no protože prej dáváme málo peněz na vývoj auta, to auto není tak dobrý. No tak přidejte peníze. Jo, tam už vlastně v těch velkých firmách se tolik neřeší ty peníze, ale spíše to fakt o té interní politice. Takže za mě ten roční kontrakt, říkám to od začátku, není o tom, že by měl být na rok, nebo že by Hamilton nechtěl dál závodit. Ale je v tom spousta dalších takových těch politických podmínek, které jsou mnohem důležitější než nějaký peníze. Už tam je jedno, jestli dostane 5 milionů víc nebo míň, to jsou věci, které vy dokážete kompenzovat na různých sponzorech a tak dále. Takže to není o tom. Tam vyloženě by se muselo stát něco politického nebo nějaký veganský přístup k životu, že by si Hamilton řekl, že už nechce jezdit z Formule 1, protože vylučuje příliš mnoho jako oxidu uhličitýho a díky tomu přestane. Jinak nevěřím tomu, že skončí a opravdu ještě ho uvidíme nějakou dobu ve Formule 1. Dobre, ale hlas ľudu, hlas Boží. Priatelia, využíme na konci závery takto vaše palce. Kto z vás si myslí, že Lewis Hamilton bude pokračovať, nech dá palec hore? Kto si myslí, že skončí, nech dá palec dole? Poďme na to. 3, 2, 1, končí stream. Nie, počkaj, ešte si prepnem aj druhú stranu. Dobre. Andrejka, vidím vás, videl som palec hore. Veľmi dobre. No, ja mám pocit, že mierna väčšina tvrdí, že Lewis Hamilton bude pokračovať, ale to sa dozvieme podľa mňa najskôr v druhej polovici tejto sezóny. No, akože, halo, máme 10 najväčších očakávaní, v tejto chvíli je za nami. Otázka, parťaci moji milovaní, vaše záverečné slovo tejto našej piatkovej bohoslúžbe formulovej. Na čo sa tešiť, na čo upriamiť ešte pozornosť pred sezónou. Začíname tradične presne o týždeň v piatok. Dobre sledovať treba program, aj naše sociálne siete, samozrejme, kvantum informácií, súťaže nebudú chýbať. A veľmi kvalitná ochutnávka predohra tohto ročníka v nedeľu na Šport 2, repríza veľkej ceny Sachíru. Po obede okolo 2:30, takisto vrelo odporúčam, myslím, že to bolo skvelé motoršportové divadlo. Rišo,
Povedz ešte, čoho sa obávaš, aký máš program na piatkový večer, ruka hore určite. Spíš dole. Dobre, vypínam vás. Blíži sa konec, už začíname pozdieť. Celý čas sme tu boli, rozprávali trošku o nejakom strachu, tak teda nebojíme sa, za chvíľku to celé začne a budeme sa z toho spoločne tešiť. Myslím, sezóna F1 je po konci tohto streamu, ako Pepa začal. Neviem, ako asi čo si tak nejako zapriať, tak nech ako sme začali stream, nech je tá sezóna taká, ako sa teraz naplánovala. Nech tam nie sú žiadne obrovské nejaké zmeny v kalendári potrebné a tak ďalej. Nech sme všetci zdraví, aby sme mohli spoločne sa venovať Formule 1 aj počas komentovania a vysielania na Sport TV. A že sa tam budeme vedieť bezproblémovo dostať vždycky cez hranice, lebo to takisto nie je jednoduchá záležitosť. Pepa, ideš okrem želania samozrejme tebe, tvojej kvalitnej pretekárskej sezóny zo Scuderio Praha Racing? No, tak krom toho ja doufám, že by se už třeba od poloviny roku dál by se nám třeba mohlo podařit se někde osobně potkat, možná na nějakém závodě, možná i při nějakém eventu nebo nějaký ten Ice King Live, určitě by to bylo strašně fajn, takže v to já doufám, že ta doba se zlepší a že můžeme potom vymýšlet nějaký další takovýhle společný akce a nebude to muset zůstávat jenom u toho, že aspoň teda takhle na dálku uvidíme, tak přece jenom, když je to naživo, je to mnohem lepší, takže v to já doufám. A tak si říkám, že možná nakonec ještě bys ještě o ty mohl odpovědět v rychlosti na ty otázky, protože ty jsi nám neřekl, že jo, žádný názory. Já jsem tady vždycky tak jako po očku sledoval právě ty dotazy, ať právě se dozvíme něco ještě o tebe, než to zakončíme. Moje názory, hej, no dobré, takže druhá hodinka začíná. Otázka číslo jedna, bojím se. Bojím se, právě že nebojím se, já razím tu teoriu, že se netreba báť, fakt, že ničoho. Pevne verím, že uvidíme 23 veľkých cien. Tá Saudská Arábia vyzerá celkom komicky na papieri, ale to sme si mysleli aj o Baku. Ja keď som videl prvýkrát Baku, tak si hovorím, že toto bude deza hrôza a nakoniec je tam skvelá šovka. Ktorý pilot to bude mať v tomto roku najťažšie? George Russell, podľa mňa. Ja by som v tretiu sezónu v takom monoposte a s takými vyhliadkami bol dosť mrzutý. Pretekové stratégie sme si prebrali. Kto sa stane nováčikom sezóny? No, ja pôjdem asi tak trošku po srdiečku a ja proste strašne držím palce Mikovi Schumacherovi, lebo jeho pozícia je suverene najťažšia. Ja si to neviem predstaviť, že čo on ako funguje v hlave. Všetci sa na neho pozerajú, všetci sa ho chcú spýtať, ako sa má otec a neviem si to predstaviť. Takže v tomto je silná emócia u mňa. Čo sa týka Ferrari a McLarenu, hlavne nech sa bijú o tie pódia. To je také minimum a bodaj by sa podarilo víťazstvo. McLaren čaká už celú večnosť, takže to by bolo mega super. Ferrari samozrejme klasika. Najväčší crash, tak to asi čakáme všetci od Mazepina. Či reštartuje Vettel svoju kariéru? Pevne verím, že áno, lebo 4 tituly nezískaš len tak a vždy je dobré, keď takýto šampión, vieš, keby sme videli znovu tú bitku hore, Hamilton, Vettel, Verstappen, Ricciardo, Alonso, Bác, plus Leclerc samozrejme a ďalší chalani, nech je to proste čo najtesnejšie. Prestupové bomby, hlavne nech nič nevybuchuje, nech je všetko v klídku, ale niečo rachne podľa mňa, myslím na tom prestupovom. A Pereza sme prebrali, to som spomínal, a Lewis Hamilton, ja si myslím, že ukončí kariéru po tejto sezóne a začne nahrávať CDčka, pôjde na turné a pokúsi sa urobiť tento svet lepším a krajším miestom. A možno si nájde konečne ženu svojich snov a budú mať veľa spolu detí. To by bolo určite krásne. Veľmi mu to prajem. Priatelia, si spokojný, Pepa? No, zrovna som chtěl něco dodat, ale určitě jsem spokojený. No, teraz si ukázal, že v podstatě stačilo by kvůli 10-minutový Ice King mám vždycky nahrať. To byl právě ten dodatek, že jo? Viděl se tady spoustu těch jako zpráv o tom dodatku, aby jsme ještě dokončili, jak jsem si říkal, to bude krásný zakončení, když to právě takhle aspoň ještě zhodnotí všechno za nás. Priatelia. Ešte to uďame na začátku, je to. Jasné. Stále sa nahráva super. Priatelia.
Začíname proces obrovského ďakovania, že ste boli tu dnes naživo s nami. V predpremiére ste si vychutnali tento špeciálny Ice King. Pripomínam, že všetci máte zľavu 10% na formulastore.sk, na všetko, na čokoľvek. Zľavový kód Ice King, celkom jednoducho, takže želám príjemné vyberanie, príjemné preberanie. A na záver to chce rozhodne jednu gigantickú, veľkú spoločnú kývačku. Ak sa vám teda nehnusí takto piatkový večer, prosím vás, tým vás všetkých preklikám, pozdravujeme vás, už o týždeň sa vidíme, počujeme. Buďte zdraví, buďte v bezpečí, užívajme si formulu, nová sezóna je tu už čo chvíľa a kývajme si a usmievajme sa. Pepa, ideš, Rišo? Áno, to je Mejte on. Mejte sa krásne. Ahojte, ahojte, pekný večer ešte všetkým. Čau, čau. Boli ste úplne úžasní a sme veľmi radi, že tvoríte spolu s nami túto úžasnú Ice King formulovú rodinu. No skoro mi spadol systém. Úžasné. Idem to rovno nahodiť na YouTube. Ešte záverečný detailný záber na vysmiatý úsmev Jozefa Krála, Richarda Gondu a takisto aj Števo Ajzelo vám želá všetko dobré. Ahojte, čaute. Čau. Ahojte. Čau.